Dobrý deň, vítajte v Župčanoch. Dnes mám pre vás pripravenú novostavbu rodinného domu, ktorá je síce v rozostávanom stave, avšak developer vám ju dokončí podľa vašich predstav. Chcete vedieť, ako to môže vyzerať? Tak pozerajte ďalej. Do komentárov mi napíšte, ako sa vám dom v Župčanoch páčil. Príďte si ho pozrieť a možno jeden z domov si vyberiete pre seba.